Dnes je 28. jún, pripravené sú najnovšie televízne správy. Premiérka Ana Brnabičová dnes zablahoželala všetkým občanom Srbska pri príležitosti dnešného sviatku Vidovdan. Ako povedala, je to dôležitý dátum v kolektívnom vedomí nášho národa a jeden zo základov srbskej kolektívnej identity. Brnabičová navštívila mesto Kruševac, ktoré si pripomína 650. výročie od svojho vzniku. Tam po skončení zasadnutia vlády vyhlásila, že Srbsko za posledné roky urobilo mnoho toho pre Kruševac a okolie, pričom hodnota investícií v poslednom období je v tejto časti krajiny okolo 300 miliónov eur. Prezident Srbska Aleksandar Vučić odkázal dnes v Kruševci, že Srbsko oslavuje Vidovdan ako víťaz. Povedal, že sa srbský národ a štát učili z vlastných chýb, zapamätali si omily a z toho vyšli predovšetkým ako slobodní a hrdí ľudia. Vučić položil veniec k pamätníku kosovským hrdinom a uviedol, že dnes je najdôležitejšie, že Srbsko nezaniklo na dnešný deň v roku 1389, keď sa odohrali najväčšie boje, ale že sa Srbsko odvtedy znovu narodilo. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes so svojimi spolupracovníkmi obišiel práce na výstavbe nového objektu materskej školy Vlada Obradovič Kameny v Šimanovciach, s ktorými sa začalo v októbri 2019. Projekt spolufinancovali pokrajinská vláda a obec Pečince. Pokrajinská vláda doteraz vyčlenila 280 miliónov dinárov, a to v dvoch fázach, a čoskoro bude nasledovať vypísanie verejného obstarávania na nákup vybavenia, na čo je z pokrajinského rozpočtu vyčlenených ešte 31 miliónov dinárov. Lokálna samospráva v Pečinciach ustúpila pozemok, financovala výdavky týkajúce sa prípravy projektovej dokumentácie a napojenie na vodovod, kanalizáciu, elektrickú a plynovú sieť, čo malo dohromady hodnotu 46,6 miliónov dinárov. Mirovič bol spokojný s dynamikou práce a očakáva, že komplex s rozlohou 17 000 m² a okolitý zelený povrch s rozlohou 40 000 m² bude hotový do jesene. V materskej škole si svoje miesto nájde 300 detí. Epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kon dnes povedal, že nemá informácie o tom, či sa v Srbsku objavil tzv. Delta variant koronavírusu, ale dodal, že je otázkou času, kedy sa tento vírus rozšíri po celom svete. Kon pre RTS povedal, že by nezaočkovaní občania nemali chodiť na veľké oslavy a vyzval všetkých, najmä mladých, aby sa dali zaočkovať. Uviedol, že všetky druhy očkovacej látky chránia aj pred novými kmeňmi koronavírusu. Epidemiologická situácia v krajine je solídna, máme veľký počet zaočkovaných, zhodnotil epidemiolog, no dodal, že aj Veľká Británia a Izrael mali tiež veľa zaočkovaných, ale napriek tomu sa zdvojnásobil počet nových prípadov nakazenia. Pre ilustráciu si ešte povieme, že najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS sú takéto. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 7530 ľudí, z nich 84 malo pozitívne výsledky a 8 pacientov zomrelo. Pláž Venécia v Starých Bánovciach láka čoraz viac návštevníkov, ktorí radi trávia voľné chvíle pri Dunaji, a čoraz viac ľudí využíva tento priestor na kúpanie. Do štvrtka bude táto pláž uzatvorená a dôvodom sú práce na zveľaďovaní pláže. Majitelia splavu Agat s pomocou a podporou obce Stará Pazova a miestneho spoločenstva Staré Bánovce v týchto dňoch čistia pláž od starých nánosov a privážajú nový piesok. Spolu ide o 400 kubíkov piesku. Pri prácach pomáha aj firma Starting so svojou mechanizáciou a dennodenne pomáhajú aj ochotní jednotlivci. Na budúci rok sa plánuje otvoriť aj splav Agat, v rámci ktorého bude fungovať reštaurácia srbskej kuchyne. V rámci splavu bude k dispozícii aj pláž dlhá 300 metrov s novými lehátkami, slnečníkmi a kabínkami na prezliekanie. Stredisko kultúry Stará Pazova v stredu 30. júna oslávi 6 decénií od svojho vzniku. Oslavovať sa malo už vlani, no kvôli nepriaznivej epidemiologickej situácii sa zaznamenala len malá časť programu, a to online formou, a podľa slov riaditeľa Strediska kultúry Vladimíra Kerkeza je potrebné a dôstojnejšie pripraviť oslavu priamo s hosťami. Slávnostný program sa bude konať v divadelnej sále v Starej Pazove o 13. hodine. Stredisko kultúry má pre občanov aj darček. Vstup na všetky koncerty a divadelné predstavenia v priebehu mája a júna je bezplatný.
Z verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácie oznamujú, že kvôli horúcemu počasiu a vysokým teplotám sa spotrebováva oveľa viac vody než bežne. Preto apelujú na obyvateľov, aby vodu používali racionálne, teda aby sa zo zdrojov mestskej vody nepolievali trávniky, záhrady, neplnili bazény a rezervoáre, aby sa touto vodou neumývali autá a nepolievali betónové plochy, pretože v opačnom prípade môže prísť k zníženému tlaku vody alebo k úplnej odstávke vody v určitom čase. Z Vodovodu a kanalizácie upozorňujú, že len rozumným využívaním vody sa môže udržať stabilita v zásobovaní vodou. Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam v Starej Pazove v stredu 30. júna od 12. do 13. hodiny bez elektrickej energie budú užívatelia v týchto uliciach. Michala Babinku od ulice Šafárikova po ulicu profesora Michala Filipa, ulica Ďura Domonyho od čísla 15 a 28 po čísla 105 a 110, ďalej ulica Štúrova, Šafárikova od čísla 54 a 61 po číslo 120 a 133. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín. Tretí Grand Slamový turnaj začal dnes a bude trvať do 11. júla. Priame prenosy bude vysielať RTS. Srbsko budú zastupovať najlepší svetový tenista Novak Djokovic, Dušan Lajovič, Filip Krajinovič, Miomir Kecmanovič a László Gyere. Staropazovčan Dušan Lajovič má na programe zápas so Žilom Simonom. Aj dnes pokračuje vidovdanský turnaj v malom futbale v Bánovciach Dunaj. Každý večer až do 17. júla sa hrá po 5 zápasov. Turnaj sa organizuje ako spomienka na Marka Zogoviča, ktorý v roku 2007 tragicky zahynul. Turnaj sa otvára denne o 19. hodine, prvé zápasy začínajú detskí hráči a od 21.15 nastupujú seniori. Celý výťažok z predaja na turnaji bude usmernený na liečenie Stefana Subotiča. V sobotu vo Vojke odštartoval turnaj v malom futbale. Prihlásilo sa 18 družstiev a zápasy sa hrajú každý večer na vynovenom teréne pre malé športy na dvore základnej školy Milan Hadžič v centre Vojky. Zajtra bude počasie rovnaké ako dnes. Sucho, jasno, teplo. Slnečné počasie po celý deň. Teplomer bude ukazovať od 20 po maximálnych 37 stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte pohľad do vojvodinského meninového kalendára. Dnes oslavujú Slavoj a Beata. Zajtra Petra Pavel. Všetko najlepšie. Na dnes to bolo z televíznych správ všetko. Dovidenia zajtra.